Kto to spôsobil? Teraz sme otvorili otázku pasov spoločenských zvierat na rovnakej úrovni. Ja nechcem teraz analyzovať, aké kroky urobím teda ja a štátna veterinárna potravinová správa, to je naša záležitosť, ale chcem informovať to, že po zverejnení, ja nechcem povedať, že fiktívnych alebo neviem akých ziskov, na ministerstve, a už sa na tom pracuje, povedali jednoznačne, rovnaký systém centrálnej registrácie pasov bude taký, ako je v Žiline, to znamená ušných známok hospodárskych zvierat. To znamená, že aj tento nástroj, aj toto dieťa nám bude možno odobrané. A to je vážna situácia, pretože my sme to otvorili, pán doktor je tu prítomný a tým pádom vlastne sme odkryli všetky naše karty, ktoré ešte veterinárni lekári mali. To aj v tejto oblasti. To znamená, čipovanie je vedľa. Keď odídu pasy a nedaj Bože, európske nariadenie dovolí preskripciu aj iným povolaniam, tak potom naozaj aj tu bude trošku ťažší život, čo sa týka veterinárneho lekára. Takže naozaj, pokiaľ sú problémy, je tu prezídium, sme tu všetci, vieme interne komunikovať. Problémy treba riešiť, ale nie poslať všelijaké, ja poviem, aj zavádzajúce informácie do parlamentu, do zahraničia, pre verejnosť. Televízie sú už nachystané, ako budú reagovať na to. Len chcú začať, aby, teda pokiaľ sa mi ozveme. Prepáčte za tento vstup, ale som to musel povedať. Chcem popriať tomuto snemu úspešné rokovanie. Ja som veľmi rád, že som sa mohol s vami stretnúť a prajem vám všetko najlepšie. Ďakujem.